chceme sa spolu posilňovať, chceme sa potešovať, povzbudzovať, posilňovať Božím slovom a jeho blízkosťou. Tak vás chcem všetky čo najsrdečnejšie privítať na tomto stretnutí seniorálnom honťanských rodín alebo kresťanských rodín, alebo ako chcete, ale ja by som povedal, že kresťanských rodín, verím, že mi dáte za pravdu. Takže buďte nám všetci srdečne vítaní. Chcem privítať tú vzácnu návštevu, ktorú tak ako sestra administrátorka seniora povedala, že pozvali sme pána Boha scénu prostred tohoto spoločenstva do našich srdc a životov a že príde aj práve bývalý biskup východného distriktu. To sme nevedeli, ale o to viac sa tešíme. Takže buďte nás srdečne vítaní. Vítam všetkých vás, sestry, bratia v oltárnej službe, všetkých zástupcov zborov, ale všetkých vás, sestry, bratia, z blízka aj z ďaleka, vzácni hosti, kohokoľvek by som nemenovala a niekoho nevynechala, takže všetkých vás srdečne tu vítam a verím, že prežijeme toto spoločenstvo tu. Požehnaní sú z ďaleka, a tak by som tak skrátke povedala o honťanskom senioráte. Viete, dobre, ja som to hovorila aj na Bzovíku, vy čo ste domáci, to poznáte, ale vy čo ste zďaleka, tak máme 26 cirkevných zborov, máme 10 duchovných kaplánov, máme veľa takých, ktorí slúžia po cirkevných zboroch, či sú to dozorcovia, či kurátori, či presbytery, či otcovia, či matky, verím, že sa nájdú v každom zbore, v tomto senioráte, takí, ktorí verne stoja na Božej pravde. Čo sa týka počtu, sme jeden z najmenších v západnom distrikte celej cirkvi. Nemáme ani 6000 duší a s rokom sa míňa. Im tieto seniorálne stretnutia boli pravidelné a mávali sme stretnutie mládeže, stretnutie konfirmandov, stretnutie rodín. V prvom počiatku sme mávali aj stretnutie mužov a žien, každé zvlášť, až potom sa toto stretnutie rodín spojilo, tak nás bývalo až 150, 200, 250. Myslím, že to boli také časy, ktoré sa iste vrátia. A verím, že sa vrátia a budeme ešte viac túžiť, stretáť sa pri Božom slove, Božej blízkosti. Takže to asi tak skrátke k nášmu seniorátu. Čo sa týka vzácnych hostí, ako tých, ktorí budú na tomto stretnutí, prišli z ďaleka, prišli až do starej Ture. Oni sami o sebe povedia viac, ale ja ich všetkých srdečne vítam a verím, že i mladí, i starší zaslúžia potles od vás, že prišli takou úžasnou zvesťou k nám, ktorí chcú prehovoriť do našich srdc. Takže privítanie k potlesku. Viete, keď sestra seniorka predala, že lastovičky, poviem pravdu, ja som aj jej predala, mne tak veľa nehovorilo, ale ja som si našla link, ktorý mi ona poslala a tam stáli úžasné slova. A ja nechcem tu robiť prednášku, ale tak som si zobrala slova, poznáte ma, že ja rada rozprávam. Z ťa prúdy, rieky, čo tečú z hôr, z ťa pieseň vtákov, tých jasných kor. Znie v mojej duši vďačný zbor. Znie v mojej duši jasný kor. A ja som sa tak na celom lastovička zamyslela v takých dvoch rovinách. Lastovička je priviedna a je takým, nesie leto. Nesie leto aj koniec leta, keď odchádza. A to leto, v mojom ponímaní tej lastovičky, je ten ľudský život, ten život, ktorý má človek vymeraný na to, aby ho odovzdal Bohu, aby sa pripravil na tú večnosť. A to, ten let a príprava toho, že prídu domov tie lastovičky, to je tá naša príprava na ten večný domov. A iste z toho muzikálu, ktorý oni tu budú mať, aj z tej témy, ktorú brat riaditeľ občianskeho združenia Sluha
nám prednášky povie, iste nás k tomu bude viesť a posilňovať. Takže vám prajem krásny tento deň, krásny čas v spoločenstve s Bohom a jeden s druhým, aby sme posilnení, snáď to odchádzali. Ďakujem. Na začiatku už cirkevnému zboru Šahy, Veľké Túrovce, za to, že ste nás prijali, že ste nás tu prichýlili, že tu môžeme byť a spoločne teda oslavovať nášho Boha. Milé sestry, milí bratia, vážení hostia, milé deti. Dovolte mi, aby som vás privítal na pôde cirkevného zboru evanjelskej, na pôde evanjelskej cirkvi Habsburského vyznania tu v Šahách, konkrétne v kultúrnom dome okresných Túrovciach. Chcel by som nám všetkým a hosti zaželať príjemné nedeľné popoludnie podaní našich interpretov, ktorí nám predstavia určite veľmi krásne diela. Ďakujem pekne. Že vy ste tu boli a že ešte lastovičky sú tu, aspoň v takéto podobe. Ale teším sa veľmi aj na tú prvú časť dnešného dňa. Pretože hovoriť o viere je niekedy ľahké, keď poviem, áno, som veriaci,
Ale žiť vieru vždy nemusí byť také ľahké. A ja sa teším, že prišiel medzi nás už nespomínaný brat, riaditeľ občianskeho združenia Sluha, brat Peter Ferik, a poprosím, že prišiel teraz ku mne. Neviem, či toto funguje, ale ja vás asi dosilnila. A sa teším, že prišiel s tou správou dnes. Keď bude hovoriť, že viera nepozná plán B, niekedy máme, keď nevíde prvá možnosť, je druhá alebo tretia. A on nám chce povedať zo svojej skúsenosti, zo skúsenosti tých, ktorí v srdci nesú vieru živého Pána Boha, a ktorí sa snažia niesť ďalej posolstvo sestier Rojových, ktorej, starej Turej. Teším sa na to svedectvo, ktoré nám povie o tom, ako oni zažívajú vieru. A kam vlastne ich viera priviedla. A kde vlastne sa Pán Boh cez svojich obok vieru potvrdil v tom ich diele. Takže brat, riaditeľ, srdečne vítajte a nech vás Pán Boh požehná. A tešíme sa na všetko to, čo dneska chce vás Pán Boh požehná. Ďakujem pekne. Nechcem to hovoriť, ale predsa, prepáčte, na detičky som zabudla. Máme tu úžasnú sestru Moniku, sestru Faránku Anku. Oni by s vami chceli mať tam sadu, pretože niektorí hosti vám možno bolo trošku dlho, aj keby vám veľmi zaujímavé, ale môžete ísť na vesnetku, kde budete niečo krásne spievať, počúvať a niečo krásne budete vyrobiť. Ja moje deti prosím, aby jednu postičku robili pre mňa. Takže prosím vás o sestru Moniku a Anku, keď ste išli dozadu, detičky, a už vrátiam slovo. Ďakujem pekne, tak dovolite, aby bežím tam hore, pretože ja som si tam pán poznámok tak stále ustalím. Naozaj to je pre nás také neuveriteľné, že sme tu a že sa nám dostalo toľké cti a takého milého privítania. Nie je to tak vždy. A preto je to pre nás veľmi milé, veľmi vzácne a budeme na šahy aj na Veľké Turovce veľmi radi spomínať. A keď som mal sem ísť, tak som rozmýšľal, že ako začať a chcel by som vám hovoriť o našej práci, ale chcel by som, aby to nebolo o mne, ale aby to bolo, ja si zoberiem asi tú hejku, tá je trošku lepšia. Chcel, aby to nebolo o nás, o občianskom združení, ale aby to bolo na chválu, slávu nášho Pána Ježiša Krista, pretože my pre Neho žijeme a pre Neho i obetujeme svoje životy, svoj čas a chceme, aby on bol v prvom rade vyvýšený. Nám sa raz stalo s manželkou taký problém, že prišiel práve jeden chlapec, ktorý potreboval ubytovanie a my radi poslúžime ľuďom a on sa pýtal, že povedzte mi niečo o vás, lebo vás nepoznám. Tak my sme začali rozprávať a chvíľu ja, chvíľu manželka, zase ja, zase manželka. Rozprávali a bolo to strašne veľa. Sme už to veľa zažili, máme už svoje roky. A na konci sme sa modlili a on sa modlil takto, že Pane Bože, daj mi tú milosť, aby som sa aspoň trošku podobal na týchto ľudí. A my sme boli takí zahambení, lebo my máme túžbu, aby sme sa viac a viac podobali na Pána Ježiša. Nie na nás. Takže ten chlapec sa nemá na nás podobať, ale na Pána Ježiša. A to by som chcel aj dnes, aby vyniklo to, že milujeme Pána Ježiša, vyznávame Jeho ako nášho spasiteľa a všetko, čo sme urobili v živote, tak je len vďaka Jeho veľkej milosti, že je k nám milostivý. Naša PR manažerka mi pripomenula, že ale určite to povedz to o tom stromčeku. Takže ja chcem poslúchať a musím vám na začiatku povedať o stromčeku. No a ja som si uvedomil, že na cestu, ktorú sa vydáme za Pánom Ježišom, nás často Pán Boh pripravuje už od malička. A v mojom prípade to tiež tak bolo, mal som asi 5 alebo 6 rokov a pri našom bloku technické služby začali stavať cesty okolo činžiakov a mali tam zasadiť aj jeden malý stromček. A my ako chlapci z novopostaveného činžiaku sme tam pobehovali, pozerali, ako sa im darí. A keď to všetko zasadili, tak postavili si nás do radu a každého jedného, boli sme tam asi 10, a každého sa pýtali, kto sa bude starať o tento stromček.
prvý odmietol, druhý odmietol, tretí odmietol. Ja som bol niekde ku koncu a keď som videl, že všetci odmietli, tak som povedal, ja nemôžem odmietiť. Tak som sa ja prihlásil. Ja sa budem starať o ten stromček. Vôbec som netušil, akým spôsobom sa staráva taký stromček. A dnes už miesto toho stromčeka je tam parkovisko. Asi som to nezvládol. Ale tá zodpovednosť, ktorú mi Pán Boh dal tak do srdca, keď všetci odmietnú, tak ty sa musíš postaviť. A častokrát som sa potom v živote s tým stretol, že som prijímal úlohy, ktoré boli nad moje sily. Ale niekde vtedy v tých 5-6 rokoch začal. Ale čas plynul a môj život bol bežný ako mnohých iných, až som mal 33 rokov, keď Pán Boh nám dal takú milosť, že nás pozval naozaj do svojej služby. A začalo to zvláštnym spôsobom. Kristýna Rojová napísala novelu Sluha. Ona napísala viac rozprávok, nejaké novely, napísala romány, ale všetky tieto texty, ktoré písala, boli inšpirované Svätým Duchom. Všetky texty, ktoré písala, písala tak, že ich diktoval Pán. To sú texty, ktoré dodnes premieňajú ľudské životy. Dodnes sú živé a dodnes sú aktuálne pre nás. Dnes tiež nechceme vyzdvihovať Kristýnu Rojovú, ale chceme vyzdvihnúť neuveriteľnú moc Božieho slova a Božú prítomnosť, ktorá prechádza tisíc ročia. Tak ako Pán Boh na začiatku niečo urobil, niečo povedal, to platí i dnes. Pán Boh je ten istý včera, dnes i na veky. A my to zažívame. Kristýna Rojová napísala malú novelu Sluha a o 100 rokov neskôr zdramatizovala jedna milá sestra Elena Mária Rumánková zo Starej Dvore. Tak ju zaujal ten text, že napísala nemu dramatizáciu a poslala ju do zboru, evangelického zboru, aby tam mládežníci niečo nacvičili. V tom čase vo vedľajšom zbore v cirkvi bratskej moja manželka tiež s deťmi nacvičovala vianočné programy rôzne a spojili síly cirkev bratská aj evangelický zbor a pozvali mladých ľudí na nácvik tejto dramatizácie. Vlastne vtedy začínalo nejaké malé ochotnícke divadlo. A tam už bol prvý zázrak. My sme potrebovali na túto rolu 8 hercov. A čo si myslíte, koľko mladých ľudí prišlo na to prvé stretnutie? Asi správne tušíte, 8 mladých ľudí prišlo. A každý odchádzal so svojou rolou. A Pán Boh to ešte tak chcel, že boli z viacerých cirkví. Prišli z apoštolskej cirkvi, z cirkvi bratskej, z evangelickej a hlavnú rolu dostal brat od katolíkov. Takže bolo to krásne ekumenické stretnutie a začali sme nacvičovať prvú takú dramatizáciu od Kristýny Rojovej Sluha. Takto začalo i naše občianske združenie aj celá naša práca. Jedna žena bola inšpirovaná úžasnou novelou od Kristýny Rojovej a tá jej dramatizácia potom ďalej pokračovala. Po 100 rokoch táto novela ožila. A to nebolo všetko. My sme mali naplánované len jedno jediné vystúpenie. Vtedy sa konala konferencia za živú cirkev v roku 2006 a my sme mali spestriť tú konferenciu touto hrou, týmto divadlom. Ale tam boli viacerí zborov cirkevných, farári, farárky a oni prišli a pozvali nás do ich zborov. Tak sme to predstavenie nakoniec hrali dokonca i vo Vojvodine, v Bátskom Petrovci, v Kisáči, v Selenči, v Pazove a potom ďalej a ďalej v Prešove, v Mendusovciach. Asi nevymenujem všetky, ale bolo to celkové 21 repríz. Nakoniec Dernierov sme končili zase v Starej Dvore. Jediné jedno predstavenie pokračovalo ďalej a skončilo to 21 repríz, teda 20 repríz a jedna derniera. Ale čo sa tam udialo?
keď sme boli v Banskom Petrovci, tak tí herci, ktorí hrali, amatérskí herci, ochotníci, ochotníci, raz medzi tými hrami prišli za mnou a hovoria mi, aj my chceme tak pomáhať ako Metod Družanský. A pre mňa to bolo úžasné. Metod Družanský bol hlavná postava novely Sluha a pre mňa bola táto veta zvláštna, že týchto mladých, ambicióznych ľudí, ktoré majú možnosti rôzne vo svete, inšpiruje ich hlavná postava z novely, ktorá bola napísaná pred 100 rokov. A oni chcú nasledovať príklad tohoto Metoda Družanského. A v tom som takisto videl Boží duch a živé Božie slovo, ktoré bolo zapísané v tejto novele, ktorým bola Kristina Rojová inšpirovaná. To som vám už povedal vlastne dva úžasné zázraky, alebo tri, ktoré tu mám poznamenané, ale to ešte nebolo všetko. Pán Boh nás ďalej viedol. A viete, ako to býva s hercami v ochotníckom divadle, dorastú, idú študovať, oženia sa, odchádzajú, treba nových a nových hercov. Nám sa podarilo ešte urobiť jednu hru, tá sa volala Olga. Takto sme, myslím, že 17 repríz odohrali aj tej Olgy, ale divadlo sa rozpadlo. Mnohí sa oženili, vydali, odcestovali, zmenili zamestnania alebo nastúpili do zamestnaní a je to typické. Ale Pán Boh mal pripravené určité veci. A moja manželka začala študovať hudbu, študovať operný spev a 7 rokov študovala na konzervatóriu. A keď sa jej profesorka pýtala, pani Periková, na čo vám je toto konzervatórium? Ona už mala svoje roky, keď to začala študovať, vlastne maturovala a absolutórium si robila zároveň so svojimi deťmi. Aj naše deti v tom čase maturovali. Takže manželka maturovala z toho spevu a deti zo slovenčiny a matematiky. Takže keď sa jej pýtali, čo proste vy mienite v živote? Prečo toto robíte? Toľký čas strávite? Financie to stojí? Tak povedala, ja neviem. Ja milujem spev a chcem spievať. Ale Pán Boh už vtedy vedel. A presne o 7 rokov, keď končila svoje štúdium, tak vtedy prišla príležitosť založiť hudobno-dramatický kruh. A začala učiť deti. A deti sa hrnuli, deti sa pribúdali, deti pribúdali. Ona proste vie spievať, vie hrať krásne, škoda, že dnes nebude to počuť, ale to hlavné miluje deti. Raz sa ma niekto pýtal, ako to, že spevoko Lastovičky je taký úspešný detský spevoko. A ja som povedal len preto, že dirigentka miluje svoje deti. Prichádzajú tam deti, ktoré boli odmietnuté v umeleckej škole, pretože nestíhali na učiva s iným dôvodom. Ale ono ich neodmiel. Každé jedno prijalo. Či viac, alebo menej nadané. A takto krásne Lastovičky. A prichádzajú tam deti veriace, neveriace z rodiny, ale všetky spievajú duchovnú pieseň. A táto duchovná pieseň premieňa ľudské životy. Premieňa ich malé životy. Skúste si vypnúť, koľkokrát deti, keď nadzvičujeme nejaký muzikál, koľkokrát deti na cvíkoch, skúškach a reprízach, koľkokrát deti zaspievajú z jedného muzikálu jednu piesň. Skúsi si niekto typnúť. Povedzte nejaké číslo, keď nacvičujeme nový muzikál, napríklad je to Lastovičky, tak deti to nacvičujú niekoľko mesiacov, majú individuálne nácviky, ale majú spoločné nácviky, majú niekoľko vystúpení a jednu piesň. Aj dnes sú zaspievali, už pretože spievali skúšky, tak už jedna pieseň bola, alebo tento muzikál to už raz odzniel, keď ste tu neboli. Skúste si vypnúť, koľkokrát deti zaspievajú jednu pieseň z toho muzikálu. Nemáte odvahu, ale asi by ste aj tak nemohli. Koľko? 120. No, výborné typy, ale je to, tak ja to neviem presne, ale je to približne 100 krát.
zaspievajú možno aj 100 básni. 100-krát zaspievajú jednu, tú istú piesň. Nemajú problém so slovom, možno majú niekedy okno, ale vedia tie piesne na spane. A čo si myslíte, ak 100-krát zaspieva dieťa jednu piesň, zabudne ich v svojom živote? Nikdy. A asi to je to najzácnejšie v našej práci, že je to duchovná pieseň. Duchovná pieseň, ktorá bola napísaná tak, že bola inšpirovaná Svätým Duchom. Pán Boh inšpiroval ľudí, ktorí píšu duchovné piesne a tie sa potom hlboko do srdc zarijú do detí. A to je ten najväčší povod, prečo my toto robíme. Nie preto, aby sme chodili a vystupovali, ale preto, aby sa do tých detských srdiečok zapísala duchovná pieseň, ktorá ich bude sprevádzať celý život a nikdy nezabudú. Možno odídu z Božích ciest, tak sa to mnohokrát stáva, počúvam tie svedectvá, ale vo svete zažívajú búrky. To budete vidieť na tomto vystúpení. Ale ak si spomenú na duchovnú pieseň a budú sa ňou inšpirovať v svojom živote, tak sa naspäť vrátia k Pánu Bohu. Poznajú, kde je láska, kde je zdroj, kde je ten prameň života. A dnes sme sa išli autom, tak sme vlastne išli traja chlapi. A všetci traja sme si rozprávali, aké to bolo, kedy sme my prvýkrát prijali Pána Ježiša do svojho srdca. Viete si to predstaviť, že traja dospelí chlapi a spomínajú, ako prijali Pána Ježiša. A bolo to v mladom veku. Každý jeden z nás v mladosti prijali Pána Ježiša. Tešili sme sa z toho, že i naše deti prijímajú Pána Ježiša do svojho života v mladom veku. Takže preto muzika, preto manželka študovala a nevedela prečo, ale Pán Boh ju pripravoval, Pán Boh mal vlastne s ňou už tento plán. A my sme veľmi vďační za to, že môžeme mnoho detí ovplyvniť. Ja som nespomenul v tom Barskom Petrovci, keď sme hrali a prišli za mnou tí mladí ľudia a povedali, že chceme byť taký, jak Metod Ružanský. Kade chodil, radial, pomáhal. Tak práve vtedy, v tom roku 2006, sme, koncom roka 2006, sme založili občianske združenie Sluha, ktoré malo i svoj sociálny program a začali sme slúžiť, kde sme videli potrební, vnúci. Začali sme požičiavať antidekubitné madrace, potom sme k tomu pridali polohovacie postele, potom rôzne invalidné vozíky, chodítka, toaletné stoličky a tak ďalej. A snažíme sa dodnes, je to už 23 rokov, že dodnes robíme túto službu, sme v kontakte s ľuďmi, ktorí sú potrební, ktorí potrebujú našu pomoc. A stále pribúda, stále je toho viacej. Čím horšie na tomto svete, a nemyslím si, že sa tento svet vylepšuje, stále lepší a lepší, ale skôr si myslím, že je tá ľudská zloba a egoizmus a chamtivosť stále v rozvoji, tak o to viacej máme príležitosti slúžiť Pánu Bohu. Slúžiť, a ako môžeme slúžiť Pánu Bohu? Jedine slúžime ľuďom. Pán Boh potrebuje naše ruky, potrebuje naše nohy, potrebuje nás, aby sme mohli jemu slúžiť. On sa identifikuje tých najmenších, tých potrebných. Tých, ktorí sú smední, tých, ktorí sú hladní. Identifikuje sa s tými cudzincami, ktorí prišli o strechu nad hlavou, tých, ktorí utekajú pred vojnou. Identifikuje sa s tými, čo sú vo väzení a inak právom. Pán Boh však mal ďalšie plány a keď sme pracovali na Starej Ture, tak manžel tej sestry Rumánkovej raz sa mnou prišiel a hovoril mi: Peter, prosím ťa, zachráňte ten domov Bielý chlap. A to bola pre mňa taká nová výzva. Záchrana domova Bielý chlap. On 7 rokov rozprával o tom, že na Starej Ture stojí jedna budova, ktorá postupne chátra. Postavila ju Kristýna Rojová a táto budova je opustená. Keď prišli komunisti a socializmus, tak rozpustili všetky spolky a spolok Vieroslava, ktorý
vtedy prevádzkoval domov Bielých hlav, teda starokňaz bol rozpustený. V domove Bielých hlav bola potom zriadená ľudová škola umenia a tak to bolo dlhé roky. Potom aj ľudová škola umenia opustila tento dom a dom zostal prázdny a postupne chátral. A ja som vôbec nevidel, o čom tento brat Rumánek hovorí, ale išiel som sa s ním na tú budovu pozrieť. A naozaj, budova bola veľmi schátraná. Ale na tej schátranej budove bol jeden nápis. Ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu. Tento nápis komunisti mnohokrát pretreli. Veľmi im to tam padlo. Ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu. Nechceli, aby niekto veril. Nechceli, aby sa Božia sláva prejavovala. A pretierali ten nápis mnoho náterov tam. Ale vždy, keď bolo vlhké počasie, tak aj teraz ten nápis vystúpil do popredia a bol jasný čitateľ. A ja som ho vtedy čítal. Ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu. Rozpadajúca sa budova. Chátrajúca budova. Stromčeky rastú drým, bola celá zarastená. A hovorím si, toto nie je na slávu Božiu. Toto nemôže byť na slávu Božiu. S týmto treba niečo urobiť. A spomenul som si na ten stromček. Dobre mi Iveta pripomenula, že mám začať tým stromčekom. Keď nikto, tak to musíš byť ty. Keď nikto sa nestará o túto budovu, tak sa musíš postarať ty. Ale ja som sa cítil hrozne slabý. Ako 5-ročnému chlapcovi, keď dáte na starosti stromček, dáte 33-ročnému mužovi na starosť budovu, ktorá ho maximálne presahuje. A ja som netušil, čo s touto budovou mám. Ako Nehemiáš som tam chodil po vylúcaní, nevedel som čo s tým. Potom som sa dozvedel, že takým strážnikom, alebo nechcem povedať, že správcom, ale takým strážnikom tam bol jeden pán, ktorý chodil strážiť do ten tam a vyvetral, otvoril okna. A ja som si potom všimol, že tento pán často z tej budovy odchádza opil. A to bol taký miestny známy opilec na Starej Turej, ktorý mal na starosti domov Bielina. A to mi už vôbec nešlo dokopy. Kristina Rojová, ktorá sa veľmi angažovala v spolku Modrý kríž, bol abstinenčný spolok, ktorý riešil problémy ľudí v tom čase, kedy alkohol likvidoval celé rodiny. Ona sa veľmi aktívne zapájala do boja proti alkoholu. Tak budovu, ktorú ona postavila, teraz stráži miestny alkohol. A mne to vtedy drásalo srdce, ale ľúto mi bolo aj toho jednoho toho človeka. Nakoniec som s týmto človekom nadviazal kontakt a mali sme spolu pekný vzťah. Potom neskôr zomrel, ale budovu, aby som to skrátil, nakoniec sme prevzali starostlivosť o túto budovu a ja som vedel, že tu treba rekonštruovať a treba opraviť. Vyzbierali sa nejaké peniaze, vymenili sa nejaké okná, ale ten úžasný zázrak, ktorý sa udial, tak bolo vtedy v tom, že potreboval som objednať firmu, ktorá to vymaluje, vystierkuje a urobí tam poriadky, tak som aj objednal, zavolal jednu firmu, ktorá prišla, pozrela, urobila rozpočet na zhruba 3000 eur. A ja som im povedal, dobre, výborne boli to bratia, kresťania, ktorí mi dali takýto rozpočet. A ja som im povedal, výborne, bratia, začnite robiť, 3 týždne vám to bude trvať možno mesiac. My teraz peniaze nemáme, ale kým skončíte, tak určite peniaze budeme mať, zaplatíme vám, čo bude, čo sme sa dohodli. Oni mi na druhý deň volali, že prepáč, Peter, ale my nenastúpime, my to nechceme riskovať, vieš, nemáš peniaze a isté len také občianske združenie, budete robiť nejaké zbierky a my nemáme takú istotu, že nám vyplatíš, tak my radšej odmietneme túto prácu. Bol som síce sklamaný, ale išiel som ďalej, bol som veľmi odhodlaný a zavolal som ďalšiu firmu, tých som už nepoznal, oni mi dali približne rovnaký rozpočet. A ja som im povedal, fajn chlapi, výborne, dobrá cena, začnite, pracujte, a keď skončíte, vyplatíme, čo treba. A ja som vôbec peniaze nemal. V tom čase sme mali asi takú, taký možno 200 eur po ruke.
Ale Pán Boh nás predsa len viedol do tejto služby. A oni pracovali, tá práca im pekne išla od ruky a po 3 týždne mi povedali, pán Boh, príďte si prevziať stavbu. V piatok si prevezmite stavbu, v sobotu urobíme ešte nejaké dorábky a potom na pondelok vyplatíte peniaze. No a ja som mal strašný druh a bol. Ja som bol nešťastný, pretože som videl, že nemám vôbec žiadne peniaze. 3000 eur bol pre nás tedy veľký peniaz. Ale volal som na pána, modlil som sa. Pane Bože, veď predsa je to tvoje dielo. Ako môžeme byť zahambení? A ako nás môžeš nechať takto zahambiť? Modlil som sa za to a volal som na pána a mal som krče na žalúdku. A to je niekedy naša viera. Ja som vtedy pochopil, že Pán Boh je naozaj s nami. Pán Boh sa naozaj o nás stará. Pán Boh vie o každom jednom kroku. Ale niekedy nás nechá vojsť až úplne do krajnosti. Niekedy nás nechá vojsť až tak ďaleko, že strácame nádej, strácame vieru. A teraz trošku odpočím, poviem vám iný príklad, ktorý sa nestal pred 20 rokmi, ktorý sa stal pred 5 mesiacmi. Naša dcerka bola veľmi chorá. Veľmi bola chorá. Mala veľmi vážne žalúdočné problémy, brušné problémy, prerastanie baktérie z hrubého čreva do tenkého čreva, SIBO, možno to niekto poznáte, veľmi vážne tráviace problémy. Mala veľmi drahú personalizovanú liečbu, liečila sa 2 roky a stále chudla a chudla a chudla. Už mala menej ako 50 a 25 rokov. A my sme vtedy stratili nádej. A toto sa pripravovali, že nám zomrie. A až potiaľ to nás Pán Boh viedol. Je to pre mňa stále bojím, je to stále veľmi čerstvé. Modlili sme sa, volali sme, ale žiadna liečba nepomáha. Keď išla na kontrolu, po temer 2 rokoch personalizované drahé liečby, ešte nejaké enzymy mala zo Spojených štátov, ktoré sme jej doviezli, nič jej nezaberalo. Tak jej doktorka povedala, že máte 4-krát horšie výsledky, než na začiatku liečby. A už nemala ani 50-ky. Tak sme sa modlili a ešte sme išli za jedným bratom a poprosil som ho, brat môj, poď sa modliť za mnou dcerku, lebo zomrie. A on mi povedal, dobre, idem sa modliť, ale poď kľudne. Odíde z tejto modlitby zdravá. Nemusí byť nešťastný. Bude zdravá. A modlili sme sa za ňu. On osobne, my ide na tú náchodbe. Cerka je vydatá, takže si manželom sa modlil brat. A v tú chvíľu prijal uzdravenie. V tú chvíľu bolo zdravá. Odcestovali hneď na dovolenku, lebo bol to veľmi silný Boží dotyk. Veľmi silný Boží dotyk a potrebovali byť sami. Potrebovali mať tú. Potrebovali robiť kroky viery. Ona nemohla už teda nič jesť. Možno ako rýžu, nejaké veľmi dietné veci. Zo všetkého ju bolelo brucho a skúrila sa a plakala. My sme sa všetci najedli, ona pár dušiček zjedla, potom si lahla a plakala. Pozerali sme sa na trápenie toto nášho dieťaťa. A z tej modlitby odišla naozaj zdravá. Pán Boh robil úžasný zázrak. Odišli na dovolenku, ubytovali sa v hoteli, kde všetko jedla. Viete si predstaviť tie ranie švédske stoly, vajíčka, ale ja neviem čo všetko, klobásky. A ona si povedala, musím robiť kroky viery, lebo som prijala uzdravenie a budem všetko jesť. Všetko je odtedy. Je to 5 mesiacov. Nič jej nie je. Nie je chorá. A navyše Pán Boh robil veľký zázrak v živote, že otehotňala a dnes čakáme ďalšie dni.
piat. Veľmi, veľmi sa z toho teším. Z toho problému, ktorý mala v rúku a strávení, má zrazu veľké požehnanie. Toto robí pápa. Vtedy, pred 20 rokmi, keď som mal stresy a nemal som čo zaplatiť majstrov, aj dnes, pred 5 mesiacmi, kedy nám zachránil ten. To sú živé svedectvá, lebo pán pochýral aj ten istý. Včera, dnes, na veky, aby sa ničoho nemusíme báť. Pán Ježiš povedal, že či sa nepredávajú 5 vrabcov za 2 haliere. Nie 2 vrabce za 5 halierov, ale 5 vrabcov za 2 haliere. A o každom jednom váš nebeský Otec vie, či nie ste vy oveľa drahší? Prečo sa bojíte? Každý vlas má spočítané na našej hlave a stará sa o to. Len to musíme prijať. To boli zázraky spred 20 rokov, keď som nemal ako zaplatiť rekonštrukciu domov Bielý hlav. A v ten večer, piatok, som prišiel naozaj veľmi nešťastný domov. Manželka mi hovorí, na stole máš nejaký šek. A som si povedal, ach, ďalší šek, zase nejaký poplatok, ja mám teraz väčší problém, ja potrebujem 3000 eur a ešte nejaký šek platiť, ale že to nie je šek, kedy ty máš platiť na pošte, ale tebe pošta má vyplatiť peniaze. No, hovorím si, tak nejaký preplatok za nejaký plyn alebo čo ma nezachráni, ja potrebujem oveľa viacej peniazy. A ona mi hovorí, ale tam je nejako veľa peniazy, pozri sa na to. Tak som sa na to pozrel a tam bolo 3100 eur na tom šeku. No a ja som bol, to bol piatok. V pondelok som mal vyplatiť 3000 eur a tam bolo 3100 eur. No a tak som samozrejme išiel na poštu, ja som si pozrel na tom šeku, že nám to posiela nejaká poisťovňa. Volal som do tej poisťovne, ale poisťovne mi to nebral. Tak som sa rozhodol, že idem na tú poštu. Prišiel som na poštu a predložil som všetko. A pani za prepáškou mi hovorí, no, pán, dajte mi váš občiansky preukaz. Tak som jej dal občiansky preukaz, ona sa pozerá na mňa, na tom občiansky preukaz a hovorí, že počkajte na tú chvíľu. A hovorím si, fíha, tak to je nejaký problém. Keby som jej nedal ten občiansky, tak určite ujde. Ale ona držala ten občiansky v rukách, je ten šek, a išla za svojou kolegyňou k ďalšiemu okienku. Tá sa nakláňala, pozerala, že kto tu prišiel s tým šekom, potom ďalšej kolegyni išla k ďalšej kolegyni a vtedy už mi naozaj všetko jedno nebolo a myslel som si, že je to nejaký podvod. No a nakoniec sa vrátila a hovorí, počkajte, tu idem zavolať vedúcu. No a hovorím si, tak to je už koniec. Vedúca príde s policajtami a určite ma zatvorí. No ale prišiel šek, tak som sa ho pokusil vybrať. Ona mi hovorí, vedúca prišla a hovorí, že partneri, my vám nemôžeme vyplatiť tie peniaze, lebo my teraz vyplácame nejakú pochodku, my sme si nerátali, je to veľa peňazí, príďte v pondelok. A ja som, výborne, dajte sa občiansky šek, že som domov a bol som šťastný, že nezavolali políciu. V pondelok ráno som potom sa dovolal do tej poisťovne a tam mi povedali, že áno, to sú vaše tie peniaze, pretože vy ste si pred 5 rokmi založili nejakú poistku a to bola sporiaca poistka po neviem už koľkých rokoch a odchádzali nám z účtu nejaké drobné a po niekoľkých rokoch nám táto poisťovňa vyplácala toto plnenie a presne na čas, kedy sme to potrebovali. Ale keď dobre počítate, tak tam bolo ešte 100 eur navyše. A keď som išiel z tej pošti autom, tak ma zastavuje kamarát, ktorý išiel odprv. A ja som zastavil pri ňom a hovorí mi, Peter, nemáš tu ešte 100 eur? A hovorí, mám, jasne. A dal som tých 100 eur. A vedľa mňa sedel môj priateľ a hovorí, čo si to urobil, veď? On ti to nikdy nevráti. A hovorím, ja viem. Ale Božie slovo nás učí, ak od teba niekto niečo pýta, tak mu daj. A neodvracaj sa od toho, kto má nejakú potrebu. A ja som ich dostal. A ja mám toto robiť. Tak by to isté urobil pán. Ja by som ešte strašne veľa mohol hovoriť úžasných vecí. Ale zatiaľ som len v polovici.
ale nechcem, už nebudem ďalej pokračovať, pretože ešte možno na budúce vám poviem. Som veľmi vďačný, že nás Pán Boh takto viedol a pretože to videli aj naše deti. Moje deti, aj naše deti, keď my teraz vyskakáme 5. vnúča, naše deti sú dospelé, ale pripomíname si tieto príbehy v rodine. Pripomíname si, aký je dobrý Boh. Ako sa o nás stará. Kristina Rejová napísala, keď mala už viac ako 70 rokov, v 33. roku to napísala. Viete, kedy začala stavať domov Bielý pál? V 33. roku, ona sa narodila v roku 1860 a v 33. roku mala 73 rokov. 72 rokov mala, keď sa rozhodla stávať domov Bielý pál. V 72 rokoch Pán Boh povolal do tejto služby. My si niekedy myslíme, že ja už mám po 50-ke, už niekde na 60, pomaly ja už som starý a už mi mali klesnúť ruky a už som mal sa pripravovať na dôchodok. A ona v 72 prijala ešte výzvu postaviť domov Bielý pál pre starých. Kto z vás tu máte menej ako 72 rokov, to sa asi mnohí, ale kto tu má nad 70 rokov? Sú tu tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak buďte pripravení na výzvy, ktoré aj pre vás Pán Boh má. Neznamená, že už má viac ako 70 rokov a stačilo. Pán Boh má pre vás stále ešte výzvy. Ešte ste tu potrebné dôležité. A nemusí to byť domov Bielý pál, nemusia to byť veľké projekty. Môže to byť váš osobný, malý projekt, čo vás Pán Boh posilní, čo vás Pán Boh povzbudí. Možno sú to dennodenné modlitby za vaše deti, za vaše vnúčatá, za vaše právnúčatá. Možno do tejto služby vás vedie, aby pokolenie nieslo vieru Pána Boha. Kristina Rejová v tom čase napísala, až bude vetrík povievať ponad naše hroby, až ústa naše zanemejú a nebudú môcť pripomínať svetu, že žije Boh náš, modlitby vyslýchajúci, tento dom bude stáť ako pomník našej viery. A ja som rád, že domov Bielý pál stojí. Je to pripomínanie, že Pán Boh sa stará o svojich verných, aj o svoje dielo. Pozýva si do toho diela nových a nových ľudí. My vidíme nové generácie, ktoré je za nami. Nových odhodlaných mladých ľudí, ktorí chcú niesť pochodeň evanjelia ďalej. A my sme tým nadšení a oslavujeme ho za to, že jeho dielo neustane, že jeho dielo pokračuje ďalej. Dielo viery. A pred 130 rokmi Kristina Rojová napísala knižku Bez Boha na svete. My poznáme veľa svedectiev, ktoré hovoria o tom, že táto knižka im zmenila život. Sama Kristina Rojová, keď ju napísala, tak hovorila, keď jeden knih tlačiar povedal, že je veľmi smutná, musí ju prepísať, aby bola trošku veselšia. Ona povedala, nemôžem jej zmeniť ani jedno slovo. Pretože každé slovo bolo inšpirované Svätým Duchom. Ak ju nevytlačíte tak, ako som ju napísala, tak mi pred ruku tu vráti. Tak ju vytlačíte. A bola preložená do 36 jazykov, táto kniha. My sme ju vydali také najnovšie vydanie. Je to dvojjazyčná verzia Bez Boha na svete a v anglickej verzii. Pomáha táto knižka nám financovať všetku našu službu, ktorú robíme domov Bielý pál alebo s Láskovičkami. My sme ju priniesli dnes, môžete si ju zakúpiť. A viem, že nie len to, že nám pomáha financovať naše služenie, ale premieňa ľudské život. O to nám hlavní. Ak darujete túto knižku, alebo predáte, alebo kúpite pre niekoho túto knižku, tak zvestujete evanjelium. Je spolupracovník Boží, ktorý chce týmto spôsobom
i deťom, bude to rozprávka priniesť evanjelium. Rozprávka, príbeh malého chlapca, ako som ju čítal už takto v tomto novom videaní, znovu som si uvedomil, aké jednoduché, krásne evanjelium je v tejto knihe. Dnes sme vám ju priniesli, môžete si ju zakúpiť. Ale predovšetkým chceme i spolu s Lastovičkami, s deťmi, osláviť Pána Boha. Naozaj nie je to o nás. Nám sa tu u vás dostalo väčšie cti, než sme než si zaslúžili. A milšieho privítania, než si zaslúžili. Naozaj to nebýva tak všade. Ste veľmi láskaví a srdeční ľudia. Veľmi vám sa ďakujeme aj za to úžasné pohostenie, všetko, čo pre nás robíte. Ale my vám chceme dnes evanjelium. My vás chceme potešiť, povzbudiť. Pretože Pán Ježiš je ten istý. Včera, dnes, na veky. Je vás žena. Ďakujem vám pekne. To bol čas do vaš príbeh, tak ma zaujala otázka vášho syna. A je ešte trošičku, ak môžem spomeniem, keď tisíc eur dostali. A tým časom, tak on sa práve pýtal tú otázku, ktorá bola téma stretnutia. Tak? Áno. Ale to nebol syn, to bol dcerka. Dcerka sa ma pýtala, ona je o rok. O pár rokov mladšieho dňa. Ocko, ale mal si nejaký plán B? A ja som hovoril, nie, nemal som plán B. Veď viera nemôže mať plán B. Ak sa odovzdáme naozaj Pánu Bohu do služby, tak nemôžeme mať plán B, nemôžeme mať žiadne rezervy, nemôžeme mať žiadne poistky. Keď Peter apoštol vystúpil z loďky za Pánom Ježišom, mal plán B, mal nejaké záchranné koleso, mal nejaký windsurfing tam, alebo nejaké dosku. Nemal. Vystúpil v tej lode a kráčal po vlnách. A toto je pre nás dôležité. Ak žijeme vierou, tak nemôžeme mať plán B. A nie je toľko času, ja by som vám povedal ďalší príbeh, ktorý sme tam zažili, ktorý bol ešte silnejší. A potom ďalší bol ešte silnejší. Ale v žiadnom nebol plán B. A vždy nás Pán Boh zachráni. A zachráni nás dodnes. My máme takú malú firmičku, ktorá nás živí a živí aj iných ľudí a my máme potreby ľudí, ktorí nie sú schopní sa nikde zamestnať, tak my zamestnáme a pomáhame týmto spôsobom. Ale bez Božieho požehnania my by sme boli dávno skrachovaní. Pretože tým štýlom, ako my robíme, to je opačne, ako svet robí. Po svete sa musí robiť veľmi efektívne. Aj každý zamestnanec musí veľmi efektívne pracovať. A u nás to robíme opačne. Čím viac dávame, tým viac nás Pán Boh požehnáva. A to sú úplne iné princípy v kresťanskej firme a potom vo svetskej firme. Ale to na ďalšiu prednášku. A my nemáme toľko času a ja už viem, že teraz je strašne veľmi. Ďakujem veľmi pekne. Takže aspoň vieme, že môžeme pokračovať v budúcnosti a že sa tešíme na ďalšie stretnutie. A ďakujeme veľmi pekne za zlaté pozbudenie. Viem, že každý sa nás mohol si zobrať do svojho života presne to, čo Pán Boh chcel povedať. A my už sa veľmi tešíme na prílet Lastovičiek v tejto chvíli. Tešíme sa na to, že nám chcú niečo krásne zavštevovať. Takže v tom svojom príbehu od Kristiny Rojovej nás naučia niečo dôležité k nás samých. A ešte predtým jedna pieseň, a my si máme v našom spevni krásne piesne a sestrie Rojovi. A tá naša srdcovka asi je piesen Smie žiť pre Krista. My sme počuli, že pre Krista sa oplatí naozaj žiť. Nie z nejakej počítavosti, že však nám dá to pokrytujeme, ale že je to naozaj poklad, ktorý že môžeme pre nás žiť, že je to čest žiť pre Krista. Súte na toto poprosím, kde sa či smieriš pre Krista, o ne poprosím vám stoličky. Yeah.
vystoupení lastovičiek dám zvlášť. Detičky, je mi to ľúto, že nestihli ste si spraviť tie lastovičky, ale máme pre vás takú inú odmenu. Poďte si zobrať, nech sa páči, vidielka do tváru rybičky. Toto vidielka, tak prosím, nie jesť. A po takej dlhej ceste domov sa určite treba dobre poumývať, takže vidielka vám poslúžia. Ale že keď niekto bude hladný až moc. Tak Čeček a Matička to skúšali. A dospelí, prosím, kto ste s nimi, personál, príjdete si zobrať. A cítiť jeho dotyk. Chcem poďakovať všetkým, ktorí prišli zo Starej Koreji, priniesli nám seba samých a v sebe samých Pána Boha a jeho svetlo. Chcem poďakovať Semerátu, že nám zveril toto stretnutie a mohli sme zorganizovať na pôde vášho cirkevného zboru. Chcem srdečne poďakovať domácim, drahým vám, Božie, za všetko to, čo ste vynaložili, aby to stretnutie tu mohlo byť. Bez vás by to nebolo také, aké to nie. Chcel by som vás pozvať všetkých ešte pred modlitvou a požehnaním od emeritného brata biskupa, ktoré nám udelí. Chcem vás pozvať po mojej ľavej ruke ešte na nejaké občerstvenie, asi ešte niečo zostalo. Takže si zoberte našich potýkavého s veľkou láskou. A po mojej pravej ruke je taký zvláštny kútik a veľmi bohatý. Na začiatku sú nádherné knihy, perá, nádherné veci s Božím slovom, takže nech sa páči, zastavte sa. Obohaťte svoj domov s niečím krásnym, aj z tohto miesta. Za ním máte veľmi nádherný kútik s keramikou, ktorú vyrába občanské združenie Caritasa. Podobne niečo robia ako vy, Staré Kurej, majú denný stacionár pre zdravotne znevýhodnení do detí a do sprcha. Vyrábajú tam nádhernú keramiku, takže to je tiež taká keramika s posolstvom. Takže odporúčam vám niečo nádherné si kúpiť do svojej domácnosti a podporiť ich obetavú službu. Tak to ďakujeme aj Marike Berkulovej, ktorá je s nami. A ďalšia do tretice, však príde to majú byť, tak do tretice odporúčam úžasnú kávu s príbehom. Kávičkári, určite oceníte vynikajúcu lahodnú chuť. A za tým ešte úžasný príbeh a pomoc. Keď si kúpite kávu, pomáhate tomuto celému dielu. Takže káva s príbehom, autostroj, viac dočítate tu, ja už nebudem citovať z toho, lebo naozaj je to veľa. Veľká vďaka každému, ale najmä Pánu Bohu, tu veľkú vďaku prosím, kto modlí vybrať biskup, keby ste zahrnul a potom aj požehnanie. Prosím. Bratia a sestry, poďme, aby som sa pomodlil, aby som chcel vám poďakovať, že som mohol popoludne stráviť spolu s vami. A že tu na spojení o viere, ja sa s vami v jednej cirkvi žijúcimi, že môžeme zažívať radosť z toho, že sme Boží deti, také Božie lastovičky, ktoré tiež čakajú, že nás prídeme domov. Chcem vás aj tak povzbudiť, ja dnes ráno som počul jeden krásny text, ktorý bol v kázni, v Dubiciach, keď sa bol v kostole, ktorý z Izaiáša tam sa hovorí, že tí, ktorí očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu, znášajú sa na krídlach a hovorí, bežia, neumdlievajú a čajú, neviem presne už ten posledný dovetok, ale mňa to veľmi oslovilo, lebo to bolo slovo povzbudenia pre Izraelcov, keď sa mohli vrátiť z Babylonie a tá situácia bola nelichotivá v spoločenstve Božieho ľudu a oni čakali, že mladí pôjdu a mladí sa nejak vrátili, nemali sa k tomu a tam krízy až hovorí, že tí, ktorí očakávajú niečo od Pána Boha, tak tým Pán Boh dá silu. A tí dokážu vidieť potom veci z tej Božej perspektívy, znažujú sa vôdy, dá im ten Boží pohľad a dá im a silu do práca, do dvoch. A ja tak vidím ako taký odkaz pre seba
a je možno pre nás, pre to spoločenstvo, že všade tam, kde bude v cirkvi dostatok ľudí, ktorí ešte čosi čakajú od Pána Boha, tak potom to spoločenstvo má svoju budúcnosť, alebo Pán Boh im dá vidieť veci z tej Božej perspektívy a nebudú frustrovaní v zboroch, či je nás viac alebo menej, ale budú v tej nádeji pre Božiu vec pracovať a Pán Boh požehná, tak ako požehnal tým navrátilcom vtedy, že sa vrátili do Jeruzalema. A tak do Jeruzalema, tak prajem aj vám v Honte, aby ste boli ľuďmi, ktorí čo si čakajú od Pána Boha, s Pánom Bohom rátajú svoj život. A Pán Boh vám dá ten pohľad orla aj silu do ľudov, kde vám Pán Boh žehná v tom Hontiánskom seminárii aj vo vašich zboroch. Pozdravujem aj malé lastovičky, ktoré prilietia k svojim mamám. A to je taká úžasná skrytá budúcnosť, taká energia, taká nádej. A tak prajem aj vy, aby vo viere rastli, aby aj spoločenstvo našej cirkvi mali takú nádej, aby ich žena. A verím, že raz všetci to letíme ako tie lastovičky do domova, ktorý čaká na mesto, kde sa budeme. Nebeský Otče, skláňame sa pred Tebou, lebo si veľký a mocný Boh. Povolal si nás do života. To, že žijeme svoj život, je úžasný zázrak. A žijeme každý jeden z nás jedinečný život, neopakujúci sa. Ďakujeme aj za to, že sme dnes zhromaždili toto popoludnie a že môžeme byť spolu. Aj to nie je náhoda, aj to je vedenie, že nás vedieš cestou života tak, aby sme v spoločenstvách budovali svoju vieru, utvorizovali sa tak ako lastovičky, ktoré dostali pokynu, že ak budú pospolu, tak majú šancu preletieť cez veľkú vodu, cez more, tak aj my chceme v svojich zhromaždeniach zotrvávať, vnímať pokyny tvoje cez tvoje písmo, aby sme plavbou života prešli a raz mohli prísť do nebeského domova. Ďakujeme ti, Pane, za všetko, čo nám v živote dávaš. Ďakujeme za naše cirkevné zbory. Ďakujeme za kazateľov zvesti tvojho slova. Ďakujeme za našich predstaviteľov v cirkvi. Ale ďakujeme predovšetkým za každého jedného veriaceho človeka, ktorý skloní pred tvojou tvárou svoje kolena. A tak chceme skloniť svoje kolena aj v túto chvíľu. My, Pane, v tomto zhromaždení a ďakovať za všetko. Ďakovať za dietky, ktoré nám pripravili úžasný zážitok. Ďakovať za naše rodiny, kam sa vrátime. Ďakovať za našu duchovnú rodinu, za naše cirkevné zbory i našu evangelickú cirkev. A prosíme, aby si videl svoje požehnanie na nás, lebo bez tvojho požehnania sú márne naše namáhania. Kladieme sa do tvojich rúk aj do budúcnosti a veríme, že ty sám, ktorý si nás povolal na cestu vieru, náš cestovier bude žiť tak, aby sme nás mohli prísť do toho nebeského prístavu, ktorý očakávame. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, aby vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každý deň, daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I nie od nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, moc i sláva na veky. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, je teraz i vždycky na veky veku. Príjmite požehnanie. Hospodin, nech je vašim pastierom, aby ste nemali nedostatok. Na pastavách zelených nech vás pasie, ak vodám osviežujúcim, nech vás privádza. Nech vám na cestu života žehná všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Amen.
Ďakujem pekne, ďakujem ešte aj vedúci detskej besiedky, sestre farárke Anny Kukolové, sestre Monike Lihovskej. A ďakujem aj vám, milí bratia a sestry z Lotianska, že nám zo všetkých zborov ste prišli. Až do nedeľu popoludne ste venovali nám všetkým spoločne. Verím, že neutekáte domov, že budeme môcť spolu sa ešte rozprávať, že budeme môcť spolu zdieľať našu vieru a spolu sa navzájom obohacovať. Takže požehnaný, krásny čas.